Keď sa povie slovo Vianoce, každý si predstaví niečo iné. Avšak myslím, že všetci si predstavíme to isté, a to stromček, darčeky a rodinu. Pre väčšinu Holičanov už Vianoce skončili, avšak pre pravoslavných veriacich Vianoce iba začínajú. Prečo je tomu tak? Tak viete, pravoslavní väčšinou vo svete používajú starý juliánsky kalendár, ktorý platil v celej Európe, ako som už povedal, až do roku 1592. Dokonca vo východnej Európe až do roku 1918 bol aj občiansky kalendár. No a z takých dôvodov, aj teologických, aj praktických, sme si tento kalendár zachovali, lebo nám viac vyhovuje. A 25. decembra prípada podľa toho nového kalendára na 7. januára, ale je to stále 25. december. Čiže dátumovo je toto isté. No a vošlo to už do takej tradície, že sa ani nechce meniť ten kalendár. Dá sa povedať, že je nám to milé, ľudia sa na to tešia a myslím si, že nie je v tom žiaden problém, že je to trošku posunuté. A aké sú vaše tradičné zvyky Vianoc? Všetky zvyky Vianoc sa odvozujú od kresťanského rozmeru Vianoc. Samotné slovo Vianoce z nemčiny znamená Weihnachten alebo sväté večeri, svetlé sväté večeri. Je to obdobie od narodenia Krista až po bohozjavenie, nejakých 11 dní, čiže do troch kráľov u vás. Hej? No a toto obdobie bolo veľmi sviatočné a prežívalo sa vo zvláštnej, sviatočnej a radosnej atmosfére, pretože predtým predchádzal 40-dňový pôst, ľudia sa naozaj veľmi prísne postili, sa zdržiavali nielen mesitých jedál, ale aj všetkých živočíšnych výrobkov. Na vyvrcholení tohto pôstu je Štedrý deň, kedy je veľmi prísny pôst, nie je sa vôbec nič až do toho večera. A štedrovečerná večera de facto je završenie tohoto pôstu, preto je tiež ešte pôsta. No. A ostatné zvyklosti tu už vychádzajú z takého folklóru, koledovanie, navštevovanie sa, vinčovanie, áno, sú veľmi podobné, ako sú aj v západnej Európe. Spomínali ste štedrovečernú večeru, tu je typická kapusnica, vianočné oblátky a kapor. Ako to je u vás? Keď si tak premyslím, že ako to je v Grécku, v Rusku, na Ukrajine a u nás, tak to vychádza z miestnych zvyklostí, kde čo majú, alebo kde čo dopestovali, tak toto používali, áno. Čiže u nás v Karpatoch, teda u Rusínov, boli veľmi jednoduché jedlá, ktoré sa pripravovali z hribov, z kapusty, niekde aj slivky sušené. Čiže tiež je to veľmi postné jedlo, môže byť tých chodov viac, menej, kto koľko chce, ale z každého chodu sa jedlo len trošku. No, začína sa cesnakom, medom, ktoré sú veľmi zdravé a výživné jedlá, áno. No, potom sa dáva hubová mačanka takzvaná, ktorá sa robí na kapustovej šťave. No, potom môže byť kapusta so zemiakmi a takisto fazuľa s udenými slivkami. Niekde robia aj tie opekance, bobálky také makové, áno. Ale ryba není zvykom u pravoslavných. Není zvykom. Ani šalát, ani nič iné. A ako budete tráviť Vianoce vy? Tak Vianoce trávime v kruhu rodiny, čiže áno, hovorí, že to je aj rodinný sviatok, je aj rodinný, ale každý ten deň, prvý, druhý, tretí, sa zúčastňujeme bohoslúžie, ktoré sú slávnostné v chráme. Na samotný štedrý deň máme večer, tzv. Veľké povečerie, kde prichádzame do chrámu, je taká tajomná atmosféra toho večera, kedy sa aj samotný Kristus narodil, niekedy to bolo v noci, takže v chráme je také mierne prítmie, horia sviečky, no a čítajú sa žalmy a oslavné piesne na narodenie Krista. No na druhý deň, prvý sviatok vianočný, aj druhý, aj tretí, už je slávnostná sveta liturgia a po nej doma je slávnostný obed, samozrejme už nepôstny, ale nejaké dobroty tam sú, mäso, koláčiky a tak ďalej. No a potom sa snažíme teda spievať koledy, navštíviť sa vzájomne v rámci rodín. A tu v Holiči už máme veľkú tradíciu, že chodíme koledovať, čiže sa snažíme navštíviť všetky pravoslavné rodiny s touto radostnou zvesťou a takto vlastne máme určitý spoločenský život na tieto sviatky, kde sa všetci vidíme. Ďakujem. Či už budeme slaviť Vianoce akokoľvek, vždy je podstata tá istá, a to slavíte v kruhu rodiny a svojich blízkych.